Tak dámy a pánové, Kotlár nám jde říct, proč očkování, věda, výzkum a léky nefungují. A pak dáme těžký týden. Ano. Vemte si roušky, jdem na to. Možná. Pekný dobrý deň všetkým. Mám chuť sa vás opýtať, médiá, na čo vlastne ste tu? Začali. Psi brešú, karavana ide ďalej a koaliční partneri ma zastavujú a pýtajú sa, že prečo ešte stále pokračujeme v tejto téme, už chceme mať pokoj svatý. Už nechceme počúvať veci, ktoré sa týkajú nás samých. Takže dookola počúvame v médiách aj od koaličných partnerov, že my veríme medicíne založenej na dôkazoch. Ja si ešte pamätám pána profesora Meška, ktorý mi o tom veľa rozprával a presne toho by sme sa mali držať. Kotlár rozpráva, kúpil si mikroskop, analyzuje si svoje veci a my veríme medicíne založenej na dôkazoch. Prosím vás, na základe akých dôkazov vy veríte medicíne? To by ma zaujímalo. Evidence-based medicine, ako to s obľubou rozpráva. O čem to mluví, sakra práce? Uděláš nějaký výzkum, z toho ti vypadne nějaký výsledek, na základě z toho máš důkaz, že něco funguje nějak, ne? Sakra práce, tak jako... Právajú tí pseudovedci. Nie milí šarlatáni a ranhojiči. Úprimne, dnes by som sa tak posledný krát vyjadril k veciam, ktoré na základe svojich analýz posúvam orgánom činným v trestnom konaní a vyzvem ešte raz koaličných partnerov. Opozícia je samozrejme nešťastná z tých vyjadrení, pretože sa ich to dotýka trošku viac ako koaličných partnerov a koalícia rovnako je veľmi opatrná a zdržanlivá pri tom, čo robím a stále upozorňuje na to, že by som sa mal radšej venovať. Prosím tě, kdo to je? Jo, já to vysvětlím. Tohle je prosím vás ortoped, který byl jmenovaný jako splnomocněnec vlády na to, aby vyšetřil covid. Jo? On se na několik měsíců odmlčel, vrátil se zpátky s tím, že teda má důkazy o tom, že covid je jako umělá nemoc, že za to může Soros, že jsou do toho zapojení ilumináti a tak dále a tak dále a tak dále. A pokud si myslíte, že si aktuálně dělám legraci, tak se fakt podívejte na ty jeho tiskovky, protože on byl schopný do té první opravdu jako narvat každou konspirační teorii, která existuje. Jakože oproti Kotlárovi je prostě Soňa Peková naprosto v pořádku. A to ještě Soňa pro něj prej dělala nějaký výzkum. Jo, aby toho jako nebylo málo. Jo. A teďko naposled, co se stalo, tak je to, že poslal dopis FBI a v jeho poslední tiskovce prohlásil, že aktuálně spolupracuje s Barackem Obamou na vyšetření teda jako toho covidu jako takového. A když se ho ptali na to, jestli teda má jako nějaký důkaz, tak odešel z tiskovky. Jo, tak jenom abyste jako pochopili, co to je za člověka, jo. Fakticky ten člověk je naprostý blázen. Jo, je to krásný úkaz. Je to krásný úkaz toho, že ne každý doktor je epidemiolog, anebo prostě infektolog. Holt jako medicína je poměrně široký téma a ne každý doktor prostě rozumí všemu, jo. Prostě chudák, no. Porušeniu ľudských práv a slobôd. Neviem, možno na začiatok by pomohlo aj rozvíriť debatu ohľadom covidových amnestií, ktoré ja považujem za legitimizáciu Mikasových vyhlášok v konečnom dôsledku, pretože amnestovať nulitné vyhlášky je ťažké a potom je otázka, že prečo som hlasoval za to. No niekedy je lepšie urobiť vôbec niečo ako nič. A na mnohé svoje rozhodnutia mám svoj vlastný názor, napríklad otázku hlasovania na podržanie a podporu koaličnej dohody
A to práve preto, aby som mohol pokračovať v tejto téme, aby sa dostala do nejakej úrovne, aby sa zrealizovala. Úprimne si myslím, že súčasní politici a možno vždy všetci politici od 89. robia stále tú istú vec. To znamená hrať, neprehrať, ale nikdy nevyhrať. Nevyriešiť, lebo toto sa rieši dramaticky. Toto je dramatická záležitosť. A pokiaľ by sme videli, že v tej hre už môžeme vyhrať a bude to niesť dramatické následky, tak to prekryme inou témou, napríklad konfliktom na Ukrajine alebo snintačkou, krivačkou. Nie, milí šarlatáni a ranhojči. O čom tam mluví? Vy ste hochštapleri a vy veríte medicíne založenej na slepej dôvere v nejakú inštitúciu, v ktorej ani neviete, kto robí. Ste slepí, nevedomí, skorumpovaní, nezodpovední a urážliví panáci, ktorí stratili zmysel pre vedu, filozofiu, odvahu, svedomie a trasiete sa na svojich stoličkách a bojíte sa o svoje pozície a platy. Alergia. Já mám tiež. Jo, takže všichni, jako který chtějí důkazy, tak jsou jako šarlatáni, jo? Lol. Z očkovania. A bojíte sa o svoje pozície a platy. Bojíte sa však najviac priznať zodpovednosť a vyhýbate sa všemožne neodvratiteľnému koncu vašej rozpadajúcej sa reputácie. Vy všetci, ktorí teraz mlčíte, ste absolútnou irreverzibilnou hanbou slovenskej vedy a medicíny. Lekári ma zastavujú. Ukonči to. Nemá to zmysel. No má to zmysel. Má to zmysel, pretože sme prekrytí inými témami a napriek tomu sa ďalej očkuje. Ja vyzývam koalíciu, vyzývam zložky, ktoré môžu akýmkoľvek spôsobom pomôcť potencovať ukončenie očkovania mRNA vakcínami za podpory alebo nanotechnológie, pretože to má extrémne zásadný význam práve spojiť tieto dve slova, nanotechnológia a mRNA vakcína. Vyzývam, aby sa okamžite zastavilo očkovanie a aby sa zvážilo, či sa vôbec bude očkovať mRNA technológiou s využitím nanotechnológie, nanolipidových obalov, ale to však to si môžeme povedať. Jak to spolu souvisí? WTF? To som tu dal asi omylom, lebo to mi ušlo. Tretiu dávku očkovania pre deti, však dobre. No. Aj tak vy nemáte na výber, vy budete musieť vystrihovať niečo z tejto prezentácie, aby ste zosmiešnili celú tú podstatu. Ten výsmech z toho, že Kotlár si kúpil mikroskop, viete, ja som Martinčan, ja som bývalý lyžiar, u nás vyrastala aj vlhova. Ja mám rád sneh, vločky, tak som si kúpil mikroskop a tu mám obrázok zasneženej krajiny. Zrealizovali sme ďalšie analýzy metodou transmisnej elektronovej mikroskopie s negatívnym farbením a dynamickým rozptýlením svetla z 3 uhlov. Ja viem, že teraz asi Šukla alebo Sav, alebo kto si povie, že... toto je ten môj mikroskop. Viete, toto je sajrajt, ktorý je pichnutý do našich detí. Toto, čo vidíte na obrazovke, má asi 40 000 ľudí na Slovensku. Pán Kotlár, nestrašte, prosím, ľudí. Koaliční poslanci mi dokonca hovoria, nestrašte, už dosť. No ja budem strašiť dovtedy, kým sa to nestiahne z trhu. Kto má takýto obrázok? Evidence-based medicine. Povedzte mi, kto má väčší dôkaz ako ja? Toto je môj obrázok. Toto je obrázok vládneho splnomocnenca. Ja som majiteľ... Jaký důkaz? Jako mikroskop si můžu koupit taky, ty vole. WTF? Jako gratuluju, brácho, máš JPG, ty vole. Tohto obrázku. A povedzte mi, kto na Slovensku urobil vôbec nejaký takýto obrázok? No, asi jako každý, kdo má mikroskop? Nikto. A viete prečo? Lebo nikto to nevie. Oni vedia, že ja som ortoped, že ma chcú nachytať na niektorých veciach, ale ja vám teraz poviem... Jak si představuješ podnikání? Vás hrubo
Prý se tě mám zeptat, co by byla tvoje fursna? Ano. Zavádzajú tí šarlatáni a ranhojiči sú absolútnou hanbou, výsmechom vedy a medicíny. Všetci. Sabaka, Klempa, všetci. Všetci, ktorí sa na tom podieľajú. Nie je možné, aby tí ľudia sedeli na tých istých stoličkách. Otázka je, na čo nám je Šukl? Ten teraz bude zúriť a biť sa, syčať a prskať, aj Savka, aj Univerzita Komenského. Moja alma mater bude hovoriť o tom, zastavte toho Kotlára. Vy tragédii, okamžite zastavte toto sneženie. Toto majú pichnuté decká našej populácii. Niekto vám uveril, niekto podpisoval absolútne nelegitímny informovaný súhlas, ktorý dokonca v Žiline bol informovaný súhlas, že podávame vám atenuovaný vírus. Takého človeka treba zavrieť hneď. Jasné. Prosím vás, že je to AI. Jakože fakt jako začíná mít problém vůbec pochopit, kde začíná a končí věta u něj, jo? Doktori sa rozčulujú. Ako to teraz vyzerá, aké meno budeme mať, ako budeme mať reputáciu, veda, lekári, medicína. Ja mám rozpracovaných toľko tém, ako napríklad tému Remdesivir, alebo saturácia kyslíkom na iskách. Ku všetkému sa môžeme dostať. Všetko môžeme riešiť. Ale momentálne riešme protiústavnosť, ktorá sa tu pácha. Pokračujeme v páchaní trestnej činnosti, aplikujeme mRNA vakcíny na báze nanotechnológie a sme spoluviníci za to, že páchame trestnú činnosť. Viete, čo je vôbec na tomto obrázku? Niekto. Savka, Šukl, Klempa, Sabaka, Čekan, Vysolajský. Čo sú tie... Čo sú tie pláty? Smrdis. Lebo Kotlár si kúpil mikroskop. No to nám máš říct ty, co tam je. Máš důkaz? Když teda se bavíme o té evidence-based vědě, tak nám to asi řekneš snad, ne? No. No. Čo to je? Klempa. Ale proč se mě na to do píči ptáš, ty vole, to nám máš říct ty? To je jak kdyby Petr Fiala si stoupnul na tiskovku, měl za sebou obrázek, kde je 200 čísel a zeptal se tě, čo to je? Já nevím, do píči. To máš říct ty? Co to je tohle? Čo to je? Neviete? Lebo ja to viem. Ja sa vás nepýtam, ja sa pýtam Klempu. Čo to je? Klempa, Sabaka, Jarčuška. To sú asi novináři typujú, že jo? Čo to je ten plátik, ktorých je tam toľko? Niečo musí spôsobiť lokálnu infiltráciu, nejaký zápalik, nejaké zmeny v ramienku. Poďme ďalej. To je fakt komedie normálně. Mě vážně strašně jako zaráží pořád taková ta psychopatická jako návaznost na to, že tady musí být někde nějaká konspirační teorie. Ona tam prostě musí být a budu hledat tak dlouho, dokud teda jako něco nenajdu a nebude to aspoň jako dávat trochu smysl, ty vole. To je fakt úplně šílený, tohle. Jakože mě taky začíná jako strašně srát jedna věc a to je to, že tyhle ty lidi jsou ten úplně jako největší problém. Oni jsou opravdu prostě úplně mimo. Mně nevadí lidi, kteří mají jiný názor na politiku, ať si lidi klidně volejí ty vole Fica nebo Harabina nebo prostě kohokoliv jiného, to je jako úplně irrelevantní, ale tyhle ty lidi opravdu vůbec nemají tušení, kde jako existují. Prostě, jaký je rozdíl tady mezi Kotlárem a Plochozemcem? No absolutně žádnej. Oba dva si myslí, že mají pravdu na základě něčeho, co si vymysleli, ty vole. To je fakt síla. Ježišmarja. Neuveriteľným spôsobom klamu ľudí. Občania Slovenskej republiky, ja vás prosím, na konci by mala byť mailová adresa, chránená samozrejme, mimo orgánov štátu, kde sa mi budete hlásiť a pomôžete mi a ja pomôžem vám, ako zvoliť ďalší postup pri odškodňovaní a pri zaznamenávaní všetkých možných nežiaducích účinkov. Mňa nezaujíma Šukl. Mňa Šukl v tomto momente nezaujíma. Keby som bol ja momentálne minister zdravotníctva, ja vyhodím... Já se tam musím zdat, co to je, prosím vás, Šukl. Já chápu, že je to otázka, tak to jsem se někdy ptát, co to je, prosím vás, Šukl, Slováci.
Slovenský ústav pro kontrolu léčiv. OK. Jo, štátny, takže šukl. V pořádku. Dobrý, děkujeme. Kompletne celý šukl. Otázka je, na čo tam sú? Na čo nám je šukl? Na čo nám je šukl? Radšej nekúpujme jeden tank, ale kúpme im elektronový mikroskop a nech skúmajú to, čo pchajú do ľudí. Na čo nám je? Akú má funkciu? Keď teda evidence-based medicine, čiže zavolám EME a spýtam sa, dobre, ako to je s tými Pfizer, Moderna, všetko OK? Jasné, všetko OK. A EME sa spýtate, ako to je vlastne s tým? Joj, všetko OK, ale všetko začiernime. Všetko OK. Nie, že jeden z nežiaducich účinkov opičiek jahne. Opičiek jahne? Ako fakt? Ale tu je kopec vecí, ktoré je už dávno vyriešených. Patológom sa asi dostanem niekedy inokedy, pretože imunohistochemické metódy, ktoré by mali byť použité na odlíšenie spike proteínu, ktorý sa tvorí po aplikácii mRNA vakcíny a znázornenie alebo zafarbenie nukleokapsidového proteínu vírusu, aby sa odlišilo, že nejde o ochorenie COVID, hej, ale ide o následok očkovania. To už je dávno známe. To všetko vieme. Totálne klamu od rána do večera klamu a zavádzajú verejnosť. A koalícia sa na tom podieľa. Absolútne. Ide o to, že teraz sa založila nejaká komisia ministrom zdravotníctva. OK. On vyzerá, že je fajn, akože niektoré veci rozumie, však niečo sa posunulo. Oni chcú akože súdno-znalecký posudok. No jasné, že nie. Oni dostanú odo mňa otázky a odpovede z toho súdno-znaleckého posudku. Ja sa ich spýtam, dobre, overte to, dokážte to. A z čoho? Z ktorých fľaštičiek? No však ja ich mám odložené v bezpečí, ja im dám tie isté šarže, ktoré som skúmal ja. Či oni akože si objednajú z Pfizeru alebo z Moderny svoje čistučke, ktoré boli na počítači vyrobené vtedy, keď bolo potreba schváliť podmienečné presadenie na európsky trh alebo na svetový trh. Si myslím, že sme úplne blbí. Úplne blbý. Ja túto tému naozaj, ťažko sa mi s ňou prebije ostatné témy, ktoré... Jo, chápu. Takže teda jako jeho argument je takovej, že bylo na trh nasazeno stovky milionů jako špatných vakcín a když oni chtějí jako dostat na testy nějaký, tak jim dají jako jiný. Počítačem vyrobený, jako jiný vakcíny. Ale presne to je princíp štátu. Keď je niečo, keď už je fakt prúser a ideme do medzinárodného prúseru, tak potom to prekryme to niečím a my to iba hrajme do konca volebného obdobia a radšej to skúsme nevyhrať, lebo z toho z toho je zodpovednosť. My budeme musieť zodpovedne pristupovať k jednotlivým procesom vo vzťahu k firmám, ako je Pfizer a Moderna. Toto je... Tu sú priemery molekúl, priemery ciev. No, to vidíme, no. Ďakujeme. Toto je kapilára, ktorá to môže mať 5 mikrometrov. 5 mikrometrov, no, víme, co to je kapilára. 5000 nanometrov. 5000 nanometrov. No. Na základe našej analýzy sme zistili, overili, potvrdili dôkaz evidence-based medicine, že nanolipidové častice, tukové kvapôčky, v ktorých je... No. Tu vám ukážem obrázok, ktorý som vám ja nakreslil, ak dovolíte. A tu sme. To v tej fľaštičke to nepláva voľne, hej? Ako trepú mnohé denníky a mnohé médiá, trepú. Však my koľko DNA my zjeme v mäsku. To nepláva voľne v tej tekutine, tam ako vidíte tie reťazce RNA a dvojreťazec DNA. To nepláva voľne. Jasné, keby to plávalo voľne, tak telo hneď zistí, že to je cudzie. Ale že je to veľmi prepracované. Doktor Lang s Billom Gatesom, ktorý teraz robí šarlatánske postupy na VHO a na to budem veľmi, veľmi tvrdo upozorňovať. Ono sa to pekne zabalilo do toho tučíku, do tej kvapočky, aby bolo jasné ľuďom, ktorí sedia doma pri obrazovkách, aby pochopili, že oni vám pichli nie tie molekuly, oni ich zabalili, aby telo si povedalo, to je tučík, to mám v brúšku, aj Mikas, to má v brúšku, to je tučík a ten tučík... A já už chápu, o čem to mluví, jasně, takže oni ty nanolipidy jsou jako zabalený v obalu, tak aby si tělo myslelo, že to je nanolipid, že to je jakoby tukový váček, ale ono je to něco jiného. A teďka teda moje otázka zní, co to je? Co to je? Je v tom nějaký gen, který mi donutí si koupit další Windowsy?
keď lieta, hej, po tom tele, tak toto telo nevie, že to, tam núka niečo je, čo je cudzie. No. Potrebujem vám to vysvetliť tak, aby ste to pochopili. Aby to pochopili tí ľudia, ktorí sú zaočkovaní. Ja chápem. Mám 2/3 rodiny zaočkované a záleží mi na tom, aby boli zdraví. Ano. Čiže oni to zabalili do tohto tučíku a to je v tej fľaštičke. Dobrý, ale co tam zabalili? Co tam konkrétně zabalili? Tak teda máš mikroskop, vole, tak nám řekni, co konkrétně. No. Protože tohle je nad tím, to jsme pochopili. Tento tučík malý, kde je napchané RNA aj DNA, to už rakovinové procesy a prepis do ľudskej DNA a prirovnanie ku kukurici alebo k pokusným myšiam, ako nebuďte smiešní, to už celý svet vie. To už vie. Buďte ticho. Všetci buďte ticho, ktorí chcú ísť proti tomuto. To je otázkou času. Ale neexistuje možnosť, aby takéto vystúpenie moje neprinieslo výsledky vo vzťahu k verejnosti, kde sa spochybňuje to očkovanie. Áno, ja chcem spochybniť kompletne celé očkovanie. A momentálne s Kennedym riešime záležitosť DTP, difteria, tetanus pertussis, trojvakcína, o ktorú som aj ja odporúčal na Slovensku. Ľudia, ktorí chceli mať aspoň splnené nejaké povinnosti. Aj to je otázne. Aj tam sa našlo kopec svinstiev. Myslíš ten Kennedy, který aktuálně doporučil Američanům, jak se navočkujou kvůli spalničkám? Jo. Můžu dostat, prosím vás, jako důkaz teda té komunikace s tím Kennedym? A čo je šukl? Takže tieto kvapôčky maličké, oni vám to pichnú do ramienka. Sabakovi, hej, Klempovi, pichnú do ramienka. Jasne. A oni majú veľkosť, najmenšie majú veľkosť 30 nanometrov. Toto je dôkaz, ktorý, ja neviem, my sme to potrebovali urobiť, ten Kotlár na tých martinských holiach na tom mikroskope potreboval ukázať, že sú tam 30 nanometrové guľvočky. Lenže tá cieva, tá najmenšia cievička, tá kapilára má 5000 nanometrov. Čiže to sa zachytáva niekde, alebo či to voľne pláva. No a keď to pichnete do toho ramienka, sú tam látky, ktoré spôsobujú, samozrejme neaspirujeme, to je v regule od ministerstva zdravotníctva, že po pichnúť neaspirujeme. Ideálne by bolo, keby sme to pichli rovno do cievy. Asi preto sa neaspiruje tá striekačka. Čiže to tam pichneme do toho ramienka a to sa tam medzi bunkami v tých medzibunkových priestoroch, tam sa to nabobtná, tam je látka, ktorá pomôže spôsobiť medzibunkový takú infiltráciu alebo mestnanie. A potom sú tam rúrky, ktoré sú otvorené naslepo. Rúra, normálne, hej, to je lymfatický systém, to není uzavretý systém ako takže tam rúra. Čiže rúrka. A keď sa to nabobtná okolo tých buniek, dojde tam k takému zápalu, za ktoré je zodpovedná látka, ktorá tam nemá čo robiť, tak keď sa to nabobtná, tak potom to behne do tej trubice lymfatického systému a ide to do najbližšej lymfatickej uzly. 30 nanometrové častice, ktoré nesú RNA a DNA. Čo si myslíte, že tá lymfatická uzlina urobí? Však toto preletí a letí to do krvného prúdu. Do 1 hodiny, možno do 30 minút od podania vakcíny je to v celom krvnom prúde. Prečo vás furt iba klamú a zavadzajú? Ľudia, tí, ktorých sa chcete dať očkovať, vypočujte si toto. Dobre, ide to do krvného prúdu. No ale já pořád jako nechápu, co tam jde. Co tam jako teda jde jako tak špatného, když se tady o tom jako bavíme. Já fakt jako opravdu nechápu. Je strašná komedie, že teda on evidentně se jako tváří, že tomu rozumí, ale on není jako schopný ti říct jako ten detail k tomu. Tam jsou zabalený nanočástice, který z tebe udělají Terminátora. Mně to funguje, akorát mi chybí slovenský update, takže mám menu v čínštině. Jo. Ano. Už se orientuje, děkujem Hance. Ty vole, doufám, že tam bude někdo jako pokládat otázky, protože to je fakt halus normálně, jo. No. Totální. A v krvnom prúde čo? Potom to ide do srdiečka a potom to ide do ciev. A tie cievy, aby bolo jasné, to nie je kontinuálna rúra, z ktorej to nevybieha, aby to bolo dobre naplánované. V krvi to nikto nepozná, že to je cudzie, že je to obalené v tučiku. A aby to bolo dobre naplánované, tak existujú rôzne typy tých kapilár, hej? A najlepšie sú tie, ktoré majú tie fenestrácie alebo otvory. A tie sú v endokrinnom systéme. No a cez takúto dieru vy si myslíte, že čo urobí ten tuková kvapočka? Ona pekne pláva do hodiny v krvnom prúde a potom, keď si nájde fenestrácie, tak šup do buniek, ja neviem, pankreasu, všade.
A ona je taká maličká, tých 30 nanometrov, že bez problémov, a sú aj iné cesty, ale toto je veľmi jednoduchá, bez problémov prejde do plodu. Transplacentárna bariéra. Hej, 30 nanometrová vec, to tam vhupne, to ani sa nestará, že či to tam je. Prosím. Hematoencefalická bariéra do mozgu. Toto je posledný, to je taká posledná štúdia, veľmi čerstvá, neviem, či má týždeň alebo koľko. Len aby ste boli v obraze, hej, keď hovoríme evidence-based medicine, Klempa, Sabaka, fakt mi je zle z týchto vedcov, ako sa furt bránia, je to průser za průser. Ale tak do prdele práce, tak pokud jako máš nějakou tézi, tak musíš přijít s důkazem. Takhle funguje celý vědecký svět, to je úplně normální. Jakože tohle je, já fakt doufám, že to tam nějaký jako novinář řekne, protože tohle to jako není vůbec nic složitýho. Takhle funguje celý svět. Pokud nemáš důkaz a akorát pořád ty vole jakoby mektáš okolo něčeho, tak nemáš důkaz, tak nemáš nic. Tak prostě nemáš nic. Vyřešeno. Vyčkával, že nech sú radšej ticho, lebo sa objavujú nové a nové štúdie. Už ich je stovky. To je totálny výsmech vedy a medicíny. Ja verím, že títo ľudia v živote nebudú pracovať na svojich pozíciách. Tuto máme napríklad takýto príklad, hej? Cieľom tejto štúdie bolo preskúmať dlhodobú prítomnosť spike proteínu v mozgových tkanivách s pacientom s hemoragickými mrtvicami. Zistenia poukazujú na obavy týkajúce sa biodistribúcie vakcíny mRNA a dlhodobej bezpečnosti. A teraz je dôležité to, že spike proteín pretrváva z vakcíny. Hej, už vieme, že v ramienku nezostáva hrozné klamstvo na ľuďoch, permanentné klamstvo v médiách, to je vaša zodpovednosť, to mňa nezaujíma. Hneď ide do krvného prúdu, z krvného prúdu ide všade tam, kde potrebuje, endokrinný systém, tam autoimunitné ochorenia, prepis do DNA, tumorózne procesy, rakoviny, ktoré sa nikdy neobjavili, napríklad rakoviny hrubého čreva u detí, rakoviny pankreasu, všade, kde sú fenestrácie, áno. A spike proteín v mozgu, toto je vedecká štúdia, ktorá je dokázaná, pretrváva v mozgových tepnách až 17 mesiacov po očkovaní. No a kde je problém? Viete, aká to je doba? Ak sa niekto očkoval pred 17 mesiacmi, dneska môže mať hemoragickú príhodu. Môže mať krvácanie. Áno? Do mozgu. Celý svet toto vie. Slováci boli prví, ktorí na to upozornili. My sme totálni hochštapleri a amatéri. Koalícia, opozícia, spolu celá krajina. A to len preto, že na tých... Nechápu, takže prostě kvůli tomu, že vakcíny můžou mít nějaký jako side effect, tak teďko najednou prostě všichni umřeme. Co to je za blbost tohle Kristovy rány, to víme už dlouho. Takže on doslova teďko si přečetl jako nějakou japonskou studii, která teda prokázala, že prostě můžou přijít jako nějaký side effect. WTF? Teď je rok 2025, vole. To už všechno dávno víme, že jo? V tých istých miestach sedia tí istí, ktorí si potrebujú zachrániť riť. Varujem kompletne celé ministerstvo zdravotníctva a vyzývam ešte raz premiéra Roberta Fica, aby sme si sadli za jeden stôl aj s prezidentom, aby sme zastavili toto šialenstvo. Všetko sa dá dokázať a všetko je overené. Máme veľkosť molekúl, máme teda veľkosť nanolipidových častíc, to je prúser ako Brno. To Klempa, Sabaka by okamžite dneska mali odstúpiť zo svojich pozícií. Aj všetci tí hochštaplery. Čiže špičkový proteín bol exprimovaný v intime, to je vrstva, hej, mozgových artérií. Táto štúdia preukázala predĺženú prítomnosť vrcholového proteínu SARS-CoV-2 v mozgových tepnách po očkovaní mRNA. A s tým následky, ktoré sú ďalej spojené, hej. Proste to tam je v mozgu, to tam možno máte do hodiny po očkovaní. Žiadne v ramienku. To je tak maličké, že to preletí, telo to nespozná, je to v tuku. Není to varí hamba? Těle to nepozná, je to v tuku. A na koho sa ja teraz idem obrátiť? To ja teraz si mám Martinkou Šimkovičovou sadnúť a povedať, ideme založiť nový subjekt. Ja keby som bol minister zdravotníctva, okamžite, to hovorím verejne, okamžite vystupujem z VHO. To, čo sa vo VHO teraz robí, Bill Gates, čo teraz robí s von der Leyenovou, ako pripravujú očkovanie kompletne všetkých detí v Európskej únii. Čo sa tam deje, ako nás sú oklama s pandemickou zmluvou. Neexistuje, kým tu budem, že sa pandemická zmluva podpíše. Prosím. Ešte šťastie, že ten predseda vlády je natoľko inteligentný, že pri tých všetkých prúseroch, ktoré tam sú... Kde vzal to, že Bill Gates aktuálně vyjednává s von der Leyenovou Kristovy rány, když teďko von der Leyenová řeší úplně jako jiný existenční problémy? Halo? On teda teďko jako řeší to, že
Gates jedná s předsedkyní Evropské unie o nějakém očkování, jo. What the fuck? Co to je za halus tohle normálně? To dává vůbec žádný smysl. Děkuji, Nikolko, děkuji. Tak si so mňou sadol a nehal si to vysvetliť. Komise, ne Unie. Toto je nová analýza, ktorú sme zistili. Ja som si povedal, že najzávažnejšia je prítomnosť DNA, zmena ľudskej DNA a ohrozenie slovenského genofondu. My máme toľko informácií, že by ste... Iba by som vám dal na udičku návnadu, aby ste mohli robiť sprostosti v tých svojich médiách. Jo. Takže tam mimochodem dobrý argument. On říkal, že tělo nepozná, co to je, když to je tuková částice, no ale nejsou jako náhodou ty mRNA vakcíny právě nastavený tak, aby to tělo na to zareagovalo. Že jo. Že ty mRNA vakcíny fungovaly tak, že ty dostaneš do těla jako lehkou dávku toho covidového viru, tak aby se na to tělo dokázalo připravit a naučit, že teda v případě, že potom chytíš covid, tak budeš být výrazně jakoby menší, nebo jako méně drsný ty, že jo, méně drsnej průchod, jako těm virem jako takovým, že jo. Takže co to je kámo zase za argument, že tělo jako neví, co to je sakra práce? No. V ľudskej populácii je napichaný brutálny sajrať, totálne nebezpečný, ktorý spôsobuje s odstupom podľa mňa nie 17 mesiacov, ale až 2, 3, 4 rokov. mRNA technológia, ktorá je skrytá kvôli imunitnej tichosti do tukového obalu, za ktoré je zodpovedný Bill Gates a doktor Lang. Oni na tom pracovali niekoľko rokov. A toto sa pekne distribuje do tiel a pekne sa to exprimuje a ukazuje sa to na bunkách zdravých bunkách normálne tkanív človeka a označí túto bunku za patogén. Ten je napadnutý a v prípade horšej varianty môže dochádzať k autoimunitným procesom. Všetko máte dokázané. Do hodiny to máte v krvnom prúde, rakovinové procesy, autoimunitné procesy, zápalové procesy na srdci. Patológovia presne vedia, čo by mohli urobiť. Nikto z nich to nerobí. Rozčulujú sa, tvária sa, že tomu rozumejú všetkému. Ja rozumiem 1%, ale to 1% je momentálne v tejto dobe extrémne potrebné. Podstatné. Ešte raz. Když rozumíš 1%, tak proč to vyšetřuješ ty? To už to můžu vyšetřovat já, ty vole. No. On dostává kolik? 3000 euro? Hele, Bobe, dejte mi 3 euro, já to klidně vyšetřím za něj. Jo. Záver mojej tlačovej správy. Nebudem odpovedať na otázky, to nemá zmysel. To nemá zmysel. Vyzývam koalíciu a predsedu vlády ukončiť očkovanie mRNA vakcínami na princípe distribúcie pomocou nanotechnológie. Som zvedavý, ako Šukl zodpovie otázky, ktoré mu dám. Urobili ste nejaké skúšky, kontrolu? No tak som s ním. Máte na to aparáty, máte na to vybavenie. Čo je toto? Čo sú tie pláty? Čo je toto? Chcete vedieť, čo to je? Ja to viem. No a řekneš nám to? Chcete to vedieť? Nie. Šukl nech vám to povie. Nech vám povie Šukl, čo sú tie trubičky. Ale vy máte tlačovú konferenciu. Nech vám Šukl povie, čo sú tie trubičky. Nech vám Šukl povie, aká je veľkosť častíc a nech vám odpovie Šukl a Sav a všetci títo hochštaplery, že či je teda možné po vpichu, že to hneď prejde do krvného prúdu. Uvedomte si jednu vec, ak vám klamali na úvode celého imunitného procesu a imunizácie, že to pichnem do ramienka a tam to zostane, tak vám klamú vo všetkých ostatných veciach. Ak vám klamú, na čo je Šukl, na čo je veda? Na čo je veda? Buďte radi, že práve s touto povahou môže človek niekto vystúpiť. A ja sa fakt nebojím a pôjdem ďalej. Včera som mal rokovanie s predstaviteľmi z Indie a mne je jedno, za kým pôjdem. Mne je jedno, či to Slovensko dokončí. Mojou úlohou nie je urobiť viac, ako dať dôkazy. Evidence-based medicine. Tento obrázok je náš obrázok slovenský, tak mi vysvetlite, čo to je. Lebo ja to viem. Som zvedavý, či vie Šukl, čo to je. A či prizná, že to, čo tam je práve to.
Som zvedavý, veľmi sa na to teším. A prosím aj prezidenta Slovenskej republiky, aby k tomuto prispel. Aby sme mohli riešiť ďalšie témy, ale aby sme okamžite zastavili očkovanie mRNA vakcínami a aby sme otvorili tému, kľudne aj v tichom režime, áno, v dôverné, tak ako to teraz zabezpečila VHO, pretože mnohé z tých rokovaní sa dejú v utajenom režime na schvál, aby sa presadilo očkovanie celej populácie v prípade ďalšej pandémie. Som zvedavý, že kam sa dopracujeme. Máme prislúbené aj z iných štátov, že v prípade dokázania istých záležitostí sa vytvorí aliancia štátov, ktorá si bude vzájomne pomáhať pri vzniku novej pandémie. Ale nie hochštapleri, nie kriminálnici, ako je Bill Gates. To je absolútna hanba, že my dôverujeme človeku, ako je Bill Gates a jeho podpora z Billa Melinda Foundation. To je absolútna hanba. Som hrdý na to, že ľudia ma zvolili. Vůbec nechápu, že se pořád bere ten argument okolo Billa Gatese, doslova člověk, který zachránil ty vole miliony lidí. A to teda bych jako zrovna se bavilo. Tohle je fakt strašná komedie prostě, jako se o tom bavit. To je fakt neuvěřitelný. Keby pán Boh dal, a bol by som dnes milióny, to ešte bude víc, okamžite ako reálne, toto zastavím. Okamžite vymením ľudí na Savke, na Šukli a v úrade pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, pretože oni účelovo klamú, lebo sa trasú a boja sa zodpovednosti. Toto sa raz prevalí. Možno, že na Slovensku zlikvidujú mňa, upracujú ma niekam, ale ja budem ďalej robiť s Rusmi, s Američanmi, s Indiou, s Argentínou, so všetkými, ktorí chcú. A vedzte, že kopec týchto dôkazov už je vo svete dávno von, ale my sme totálne slepí a furt to picháme do tých nevinných detí. Furt. To je moja úloha. Zastaviť očkovanie kvôli našim deťom. Kvôli deťom tých, ktorí veria v to očkovanie. Spochybňujem kompletne všetko očkovanie, lebo si myslím, že Šukl nekontroluje vôbec nič, prestalo plniť svoju úlohu. Tak ale pokud spochybňuješ všechno očkování, tak v tom případě nemáte ani s tím Kennedym nic společného. Jak jsem říkal, 3 dny zpátky doporučil lidem očkování proti neštovicím, že? Som za zdravé Slovensko. No. Ďakujem pekne. Pán Kotlár, môžem sa opýtať? Žádné otázky nebudou, jo? Idem na hlasovanie. Len by sme sa ešte pár vecí chceli dopýtať. Jo, žádné otázky samozřejmě. Kamo, to je strašný normálně tohle fakt. Jakože, já už totiž teďko se upřímně přiznám, že já nevím, jestli toto vlastně jakoby je vtipný, anebo to jako není vtipný. Jo? Že já jako naprosto chápu, proč si ho tam Fico, nebo kdo ho tam nabral, protože on je taková ta úplně jako typická mlha nad všem tím bordelem, který na Slovensku máte, jo. Ale to je fakt síla tohle, protože tady je prostě problém v tom, že tenhle člověk velice pravděpodobně může za smrt spousty lidí jenom prostě kvůli tomu, jak nevěří v očkování, který je mnoha lety prokázaný, že skutečně jako zachraňuje životy. A teďko samozřejmě to nikdo nikde jako řešit nebude, protože on ti bude argumentovat něčím, anebo ti nebude argumentovat vůbec prostě, jo. Jakoby to je fakt komedie, no. Jo, chápu, jakože pokud věříš tomuhle člověku, tak je to tvoje chyba. To je docela člověče zajímavý argument, beru. Ale samozřejmě problém jako je v tom, že toho člověka se nejela vláda. Chápeš? Jo, prostě ty vole, no. mRNA vakcína není proti neštovicím. Bobane, Kotlár na konci řekl, že je proti veškerému očkování. Tak jako jasně, my už jsme tady mnohokrát řešili to, já to ještě řeknu na závěr, jo. Už jsme tady mnohokrát řešili to, že já naprosto souhlasím s tím, že mRNA vakcíny nejsou tolik prozkoumané jako ty normální vakcíny. To je prostě normální. Tak jsou tady jako kratší dobu, ty vole, používaly se na covidu a tak dále. To je jakoby normální. A je pravda, že na sociálních sítích se během covidu potlačovaly nějaké informace o vedlejších účincích. To je pravda. To neznamená, že to nefunguje. Chápeš? Jo, jakože mně prostě přijde, že se tady lidi jako strašlivě obhajujou něco, jenom prostě kvůli tomu, že na sociálních sítích a na internetu byl totální bordel za covidu. A to prostě taky jako není, ty vole, pravda tohle, že jakože by teďko najednou nic nefungovalo. To je jako kdyby si argumentoval tím, že protože během 9/11 kompletně selhal zpravodajský systém Ameriky, tak to celý byla jedna velká konspirace, za kterou může ty vole americká vláda. To je úplná demence tohle.
Chápeš? Jakože stačí se prostě podívat na to, jak fungují lidi a kolik by si potřeboval lidí mít zapojený do takovéhle konspirace. To se bavíme o miliardách lidí, prostě to nemá šanci to udělat, že jo? No. To se totální halustuje. Tak prosím vás, věřte odborníkům a ne ortopedům.